Takže som si kúpila nový dom dnes. A ideme sa pozrieť, čo je v ňom. Auto už mám, takže už som zistila, kde mám garáž. Otvoríme. Tada! Také malé autičko. Ale bude sa hodiť. Je dobré, spoľahlivé a nie je ani náročné. Garáž sa mi páči, je veľká, je priestorná. A ľudskovia, som si kúpila dom u perfektnej pláže. Z tejto strany vám to ukážem. Ukážte. Dokonca to uvidíme, to more. Je to parádne. To ešte čas domu, hej, tie domy sú fakt, už je fakt brutál. Veľké. Môžete si kúpiť aj luxusnejšie, hej, ale to sa už zaplatí na boxy. Už. Máte aj v japonskom štýlu, takže ideme sa pozrieť na to more. Takže paráda, ty kokos. To mal iba more a nikto nič. Wow. Ostrov. Že akože paráda. Začína ho svítať. A toto je môj vysnený domček. Ideme sa do neho pozrieť, že čo tam všetko je. Ale no tak. Sa mi to trošku klože tá obrazovka, ty kokos. Musím si kúpiť ešte sklíčko. Wow. To mi prehrieva mobil, ako je teplo. Takže toto je zadný vchod záhrady. Alebo dvorku, mal by byť. Otvoríme, dobrý deň, prajem. Zatvorím bojníci. Neviem, kto tam vlezie. Žena ma prenásledovať ako jeden psychopat normálne. A nedá mi pokoj. Bežal za mnou, za autom. Pozerajte, máme trampolínu. Kúkajte na to. Wow. Takže môžeme skákať. Máme tu posedenie. Máme jazienko. Už som si chcela zaplávať, ale nič. No, dobre. A tu máme grill. Môžeme si niečo fajne ugrilovať. Hamburger, no dobre. A čo toto je? Aha, cia búda dokonca. No, ešte musím zistiť, kde to sa musí kúpiť. Takže ideme, aha, tu sme v kuchyni. Takže máme dvierka. Tvorenie. Tu máme takú obývačku. A tu máme ešte aj krb dokonca. Ďalšia obývačka, alebo to je predsene. Je kokos, oni miesto izieb tuto, alebo niečo dajú dve obývačky. Čo ti šibe? To je kúpeľňa, to je prádelná a ideme vyskúmať, kde máme čo. Myslím, že to sú schody a to je hovno. To nie je nič. Aha, tu máme schodiky. Pozrime sa na prvé poschodie. Čo tu máme? Klasika, telka. Aha, detská izbička. So spálňou. Aha, takže to bude asi nejaké dieťatko. Je skrinka. A ďalší výhľad. Mala by som mať stať to výhľad na more. Už že keď sa pozriem. Není vidieť, lebo je mlha. A tu je čo? Aha, tu mám hornú kúpeľňu. Takže kúpeľku mám aj dole. Dobre, ideme ďalej. Ideme sa pozrieť. Čo je tu? Ďalšia izba. Pekný dizajn tej postele. O bože, ja nechcem ešte spať halou. Takže ideme ďalej. Ale tam sú ešte ďalšie dvere. Je čo? Ďalšia kúpeľa? 5 kúpeľný? No výborne, dobre. Takže asi tak. Ono to vypadá, tie baráky, že sú robustné, ale popri tom to má akože pár iba izieb, no. Dobre, ideme von.
Strašne sa to seká, ako je zohratý ten telefón. Dobre. Ideme zamknúť. Dobre, ideme von. Ideme sa poprechádzať. A slniečko nám išlo a my ideme jupi za dobrodružstvom. Takže kde sa vydáme, čo sa vydáme a ideme. Ale to bude iné video. Čaute, majte sa pekne.